Dobrý večer, ahojte. Dúfam, že ma aj počuť a vidieť. Keby nie, tak píšte alebo povedzte. Opäť vás vítam po týždňovej pauze na online prednáškach. Tak ako som už písal do mailu, tak tentokrát nemám žiadnych hostí alebo žiadny rozhovor, ale som si pripravil prednášku na tému, ktorá si myslím, že je veľmi dôležitá. A z toho, čo sme, tým, že sme robili tie mládežnícke kempy, kde sme sa stretávali s 13, 14, 15 ročnými dievčatami a aj chlapcami, tak sme vlastne tam mali výber tých hráčok a tak sme vedeli, že kde je asi taký najväčší problém. Ja to nechcem úplne teraz riešiť, že aké sú tie najväčšie problémy, ale už len tým, že som zvolil túto tému, tak okrem toho, čo za chvíľku poviem, že okrem tých trénovania individuálnych činností je ten spacing veľmi dôležitý a mám pocit, že trošku tak zanedbávaný alebo len tak nejako okrajovo. Čiže okrem tých individuálnych činností je zaujímavé to, že na tom zápase, keď by sme si predstavili hráča, ktorý hrá celý zápas, hrá 40 minút, tak s tou loptou je ten hráč priemerne, štatisticky, čo je dokázané, tak s loptou je takých 5 minút. A 35 minút je bez lopty. Čiže áno, individuálne činnosti sú dôležité, ale tento pomer, že loptu má ten hráč priemerne 5 minút a bez lopty je 35 minút, čiže tá hra bez lopty, či je to na slabej strane alebo silnej, je to jedno, ale proste tá hra bez lopty je dosť veľkými minútami zastúpená alebo tou časťou zápasu. Čiže my môžeme byť dobrí v tých činnostiach, ale keď nemáme zvládnuté toto, tak pri nejakej minimálne len vyrovnanej obrane nemusí byť úplne dokonalá, tak sa nemusíme presadiť. A ten moderný basketbal preferuje v poslednej dobe skôr tie prieniky, vyhodená lopta, znova prienik. Veľmi dobre je to vidieť v niektorých euroligových družstvách, či už Real Madrid alebo Fenerbahče, ktorí sú v tom excelentní. Respektíve pred pár rokmi San Antonio hralo v sérii s Miami, kde mali v útoku 9 alebo 10 prienikov a vyhodenie lopty, extra pas, znova prienik. Až po tých 9, 10 prienikoch prišla strelba za 3 body. Čiže to je tak trošku na začiatok, že čo sa trošku viacej využíva. Zaujímavé je ešte, je to neviem, či 2 sezóny dozadu, či dokonca 3 sezóny, kde hráč Golden State, Klay Thompson, nastrieľal 43 bodov a na to potreboval iba 4 driblingy. To je znova taká tá odpoveď na to, alebo to, o čom som hovoril, že vlastne dobrou tou kolektívnou prácou toho družstva, ale aj tým, že mal dobrý spacing, že sa vedel uvoľniť, tak vlastne vytvoril si toľko príležitostí, že dokázal nastrieľať 43 bodov a potreboval mať iba 4 driblingy. Dobre, to tak trošku na začiatok. Teraz vám dám zdieľať prezentáciu. Keby náhodou nebolo vidieť, tak to mi povedzte, prosím. Ale malo by to byť vidieť. Takže ja som prvé som taký ešte tiež trošku taký úvod, čo si myslím, alebo čo som tak vyčlenil si nejaké veci, že čo sú také kľúčové body v tom mládežníckom basketbale. Teraz ale tak úprimne povedané, že tých filozofií je veľa. Názorov je veľa, aj na rôzne tie činnosti, o ktorých budem hovoriť. Takže toto je jeden z názorov, ku ktorému som sa ja priklonil, respektíve ho používam v tréningovom procese, alebo som používal, lebo teraz mám mladšie kategórie trošku, takže tam ešte len vlastne začíname.
Ale že čo sú také tie kľúčové body, aby sme vedeli prejsť k tomu spacingu, aby sme len nevúpli do toho. Takže ja si myslím, že u tých detí, teraz je to viacej vidieť v tejto dobe, keď nemôžeme byť rozcviční, a čo potrebujeme vytvoriť, je tá láska k športu a k basketbalu celkovo, aby tie deti to proste milovali. Milovali to, že budú trénovať, že idú hrať zápas a tak ďalej. Jasné, budú sa tešiť z víťazstva, ale teda sa tešia na ten zápas a mali by sa tešiť aj na ten tréning. Takže to je taká prvá vec. Druhá vec na tréning, to kolegyňa z Českej basketbalovej federácie častejšie spomína a veľmi sa mi to páči, že na tréning by sme mali prichádzať, alebo tie deti, s úsmevom a odchádzať s úsmevom. Takže to je taký druhý kľúčový bod. Myslím si, že veľmi dôležité je kondičná príprava, ale nepredstavujme si pod tým posilovňu alebo že budeme teraz vonku neviem koľko behať, ale skôr to posilovanie vlastnováhou, skôr tá mobilita, stabilita, rôzne formy stretchingu, ale aj nejaká výbušnosť a podobne. Za mňa môžem povedať, je tu aj asistentka Veronika, tak ju pozdravujem, tak na každom tréningu robíme s 12-13 ročnými chlapcami prvých 8-10 minút vlastne túto časť kondičnej prípravy. Hlavne tú mobilitu, stabilitu a stretching, a to ste mali možnosť, tí, čo ste boli na prednáške s Jakubom Chudým, aj vidieť, že nie ten stretching taký ten klasický, ale to všetko, to modernejšie, ktoré sa teraz začalo viacej využívať. Ale o tom teda hovoriť nebudem. Ďalšia vec, najdôležitejšia, pravdepodobne, okrem tej lásky a tej motivácie hráčov a hráčok, sú herné činnosti jednotlivca. Ale to nie je dnešná téma. Ďalšia vec, individuálna taktika, ktorá je tiež si myslím, že zanedbávaná, a to sme na tých kempoch videli. O tom si ale povieme, a je veľmi dôležité aj pri tom spacingu a uvoľňovaní, ale toto si povieme za chvíľku. A potom si myslím, že ďalšia vec je disciplína. Možno by sa dalo nájsť určite aj viacej nejakých vecí, ale toto sú také niektoré kľúčové body, nad ktorými som sa zamyslela, tak sa snažím, aby to či už na školeniach alebo na nejakých seminároch sme tak aj prezentovali. Takže, keď ideme k tomu spacingu. Mali by sme začať najprv, aké máme možnosti uvoľnenia. Dôležitá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je nielen tie veci, ktoré určite všetci poznáme, a to je V-únik, L-únik, C-únik, T-úniky a rôzne, čo sa používa, ale dôležité je, aby sme my postupne naučili tých hráčov čítať obrancu a podľa toho sa uvoľňovať. Aby to nebolo len o tom, že áno, že tuto urobíš V-únik a tak sa uvoľníš, ale proste čítať obrancu a podľa toho sa uvoľniť. To znamená, aké máme možnosti. Možnosti máme, keď ten hráč je skoro na našej úrovni, ale nie je v tej prihrávkovej línii, tak mali by sme sa uvoľňovať, môžeme si to postupne začať ukazovať. To znamená, že máme hráča, a keď ten obranca je v takomto postavení voči lopte, tak mali by sme od začiatku učiť hráčov, že aby nerobili proste V-únik poza obrancu, ale keď je obranca v takomto postavení, tak by sme mali robiť uvoľnenie pred hráčom. A už tu začíname vlastne tú individuálnu taktiku, ktorú som naznačil. Čiže keď je hráč v takom postavení, ideme predom. Druhá možnosť uvoľnenia, keď je hráč veľmi vysoko, čiže bráni overplay, ale je veľmi vysoko, tak takisto hráči by mali byť naučení automaticky, že robím backdoor. Nemusím dostať prihrávku, ale ten obranca, keď ma zastaví, tak ja sa potom uvoľňujem, pokračujem ďalej, buď teda V-únikom alebo nejakým iným. A
Myslím si, že tam už je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ten náš hráč bude voľný. A druhá vec je, keď je také v tom najbežnejšom, v takom plítkom trojuholníku obranca, tak sa budeme uvoľňovať tak, že urobíme kontakt s tým hráčom, s tým obrancom a potom, opa, pardon, a potom sa uvoľňujeme teda buď hore, alebo teda bližšie k lopte, no to už podľa toho, čo sa bude ďalej diať. Čiže to je tá individuálna taktika. Čiže podľa toho, kde je obranca, podľa toho sa budem uvoľňovať. Ešte potom sa dá rozobrať to uvoľňovanie ešte viacej, že pri tom kontakte by sme mali dávať tú bližšiu nohu pred obrancu a tak sa potom uvoľňovať. To už je potom pomaly téma len zvlášť na jednu prednášku. Takže to máme tie spôsoby uvoľnenia. Ďalšia vec je, musíme rátať teda aj s hráčom, ktorý bude prihrávať, aby sme postupne učili tých hráčov. Jasné, že začíname dvomi rukami, jednou rukou, až potom neskôr začíname jednou rukou po driblingu, ale keď je hráč pod tlakom, tak by mali byť naučení vždy prihrávať jednou rukou. Ešte keď sú v pohybe po driblingu, áno, ale napríklad keď aj teda jednou rukou po driblingu, aj keď sú v pohybe, ale aj keď sú, že zastavili dribling a teraz sa spoluhráč uvoľňuje, to, čo som teraz ukazoval, aby sme prihrávali jednou rukou a proste od začiatku neexistuje pomaly pre nás slabá, silná ruka, ale rovnaký počet aj pravou rukou, rovnaký počet aj ľavou rukou. Na konci sa budem potom trošku venovať aj cvičeniam na uvoľňovanie, na spacing a tak ďalej. A tam vlastne vám aj poviem konkrétne, že proste nedovoliť prihrať hráčovi inou rukou, ako by sme mali prihrávať v tom danom postavení. Ale k tomu sa vrátime. Čiže keď sme pod tlakom, prihrávať jednou rukou. Ďalšie také pravidlo je, že keď sa uvoľňujeme, mali by sme vždy atakovať koš. To znamená, aby sme neišli od koša, aby sme neišli nejakým veľkým oblúkom, ale priamo atakovať koš. A väčšinou, myslím si, že skoro vždy, by sme mali vlastne ten pohyb dokončovať až pod koš alebo k obruči. A tam, keď nedostaneme potom, alebo v tom pohybe, keď nedostaneme prihrávku, tak potom by sme mali pokračovať ďalej. Ale vždy atakovať koš. A neviem, či sa teraz... Áno, teraz sa dostaneme k tomu. A vo väčšine prípadov som sa snažil hráčov alebo hráčky viesť k tomu, aby keď sa uvoľňovali, tak atakovali alebo prechádzali špicom vymedzeného územia a potom priamo na kôš. Ďalšia možnosť ešte je jednou takou formou do nejakých 14 rokov, ako by sa mohli ešte uvoľňovať, keď hráme 1-1. To je len taká poznámka k tomu, že keď ma hráč stíhne, to znamená, že ja hrám 1-1 a obranca stíha, tak sú aj rôzne druhy uvoľnenia sa s loptou, ale môžeme tlačiť hráčov, je to jedna z filozofií, jedna z možností, že spravia step back a potom pokračujú v tej hre ďalej. To je jedno, že či potom urobia zmenu smeru alebo len naznačenie, hesitation, potom zmena smeru a pokračujú ďalej. Ale step back je jedna z možností. Z vlastnej skúsenosti teraz, keď vidím tých 12-13 ročných hráčov, tak bez problémov sú to schopní zvládnuť. Samozrejme, keď sme predtým robili nejaké predprípravné cvičenia alebo prípravné cvičenia v tej práci nôh, ten step back, na ten step back. Vlastne predchádzame tomu bez lopty tými cvičeniami a je to veľmi, veľmi dobrý druh uvoľnenia s loptou, ale samozrejme sú aj, neviem teraz presne anglický názov, ale z vonkajšej strany popod nohu a hesitation a potom buď bude strela, alebo teda pokračujem ďalej. Tých možností je potom viacej. Je to opäť jedna z možností, ako sa uvoľniť, keď mňa obranca stíha. Teraz, čo sa týka, čiže to máme uvoľnenie, a čo sa týka
slabej strany, tak nemáme, alebo netlačil som úplne do nejakého systému, ale ja som inak o tom hovoril aj pri tých rozhovoroch, respektíve som sa snažil aj tých pánov trénerov teda dostať k tomu, že sme nemali úplne nejaký systém, ale mali sme pravidlá, ktoré sme v každom cvičení sa snažili dodržiavať a postupne a celkom rýchlo, u chlapcov trošku rýchlejšie ako u dievčat, tak si na to zvykli a je to veľmi dôležité, si myslím. Čiže mali sme pravidlá, že pri hociktorom prieniku, tak tí hráči zvyknú byť meter, meter a pol v trojke, keď ich neupozorníme. Tak sme tlačili tých hráčov aj hráčky, aby proste pri každom prieniku vystupovali až za trojkový oblúk. Jedna vec je, že dlhšia vzdialenosť na close-out, druhá vec je, že ich do budúcna učíme už k tomu, že budú strieľať za tri. Čiže to je pri každom prieniku, pri každom tom uvoľnení alebo spacingu stojím za trojkovým oblúkom. Druhá vec je veľmi dôležitá, aby tí hráči nestáli v tej passing lane, a to znamená, že mám napríklad tu hráča, dúfam, že vidíte ihrisko všetko, keby nie, tak mi povedzte. Napríklad dáme hráča, obranca sem, a teraz tento hráč preniká, teraz sa budem baviť, že ktorá je silná, ktorá je slabá strana, dobre, ale tak teraz ja chcem ukázať to, dobre, tak spravím to takto, že bude prenikať do baseline a nachádza sa niekde tu, tak čo je dôležité? Budeme potom riešiť neskôr, že vlastne ten hráč číslo 3, že aký by mal vykonávať spacing, alebo teda ostatní hráči pri rôznych prienikoch, ale napríklad v tejto situácii, že keď sa hráč dostane do vymedzeného územia, tak na slabej strane, aby nestál v tejto passing lane, to bolo druhé pravidlo na slabej strane. Chceme, aby bol hráč v rohu, OK, to si za chvíľu povieme, ale aby nebol v passing lane, tak bude napríklad tu, alebo bude ešte trošku ďalej. Nehovorím, že to úplne efektívne, ale chcem ukázať to druhé pravidlo, že aby nebol v passing lane. Takže to bolo druhé pravidlo, ktoré sme mali, čo sa týka slabej strany. No a tretie pravidlo bolo, že keď sa hráč uvoľňoval, teraz toto nás nezaujíma, keď sa hráč uvoľňoval napríklad zo 45 a uvoľňoval sa smerom do rohu, znova tu je viacero filozofií, že ako zastavovať. Niektoré filozofie hovorí, že zastavovať, no z tohto by bolo len pravá ľava, zastavovať na dve doby, pravá ľava, alebo zastavovať na dve nohy, to som ja skôr viedol k tomu, aby sme zastavovali na dve nohy s takým miernym naskočením, aby sme z toho hneď vedeli teda vyraziť do prieniku, ale k čomu sme ešte viedli postupne hráčov, a to sa dá od proste možno aj od 11-12 rokov, keď budeme robiť cvičenia na uvoľňovanie, tak aby sa posledné dva kroky zastavovali takzvaným tým slajdom, aby robili ako keby obranný pohyb v dobrom postoji. A oni, keď dostávali prihrávku, tak vlastne po tom šprinte neriešili už postavenie tých nôh a svoj vlastný postoj, ale boli nasmerovaní priamo na koš a mohli robiť prienik alebo únik zatvorený, otvorený a tak ďalej. Čiže začínali sme šprintom a posledné dva kroky sme išli takým tým obranným slajdom. Takže toto boli tri pravidlá, ktoré sme mali alebo máme pri hre na slabej strane, a oni sú v podstate jednoduché, aj sa jednoducho trénujú, ale myslím si, že do tej budúcnosti sú veľmi, veľmi dôležité. A toto, keď si zautomatizujú hráči, tak potom
oveľa jednoduchšie sa bude nielen dostávať prihrávka, ale teda aj hlavne tým prihrávajúcim hráčom prihrávať. Takže to je uvoľnenie. Prečo by sme mali mať dobrý spacing? Tu som vám chcel ukázať túto situáciu. Tu máme obrancu, teraz čísla, to je jedno. Dáme si obrancu tu. A máme niekde tu spoluhráča v nejakom plitkom trojuholníku. Znova, nebudem rozoberať teraz, že či je filozofia, či bránime na prvú prihrávku, alebo bránime prienik na prvú prihrávku, alebo overplay na prvú prihrávku. To teraz nebudeme riešiť, ale častokrát pri tomto prieniku do stredu ihriska tento hráč, nehovorím, že musí úplne vypomáhať, ale len keď ustupuje a my by sme z tohto dávali spoluhráčovi bez správneho spacingu prihrávku, tak tento closeout je veľmi krátky, alebo je to veľmi krátka vzdialenosť, tým pádom je to ľahšie ubraniteľné pre toho obrancu. Ovšem, kebyže my máme dobrý spacing, ktorý za chvíľku rozoberieme a bude ten hráč pokračovať ďalej až na 45, tak tento closeout už je taký, že nemusí to stihnúť, môže byť strela, alebo to stíha v poslednej chvíli, je prienik a tak ďalej. Takže toto je jeden z tých takých možno hlavných dôvodov, prečo mať správny spacing. Čo chceme? Chceme vytvárať po prihrávke, aby bola čo najväčšia vzdialenosť, respektíve aby bol čo najdlhší closeout, pri ktorom nastáva, môže nastať veľa chýb a to môže využiť buď na strelu, alebo na prienik a prekonanie toho obrancu. Takže preto ten správny spacing. No a teraz začneme. Pôjdeme z postavenia hráčov 5-0. Takže dajte mi chvíľku. Ďalšia taká len organizačná vec, prosím vás, keď sú nejaké otázky, píšte to do chatu, potom sa k ním vrátime. Čo nám ešte chýba? 2. Tak. Začneme prienik zo 45. Čiže konkrétne tento hráč číslo 4, prienik zo 45 do stredu. Teraz, aký by mal byť ten spacing? Skoro pri všetkých rôznych prienikoch, ktoré sme robili, alebo tak sme to učili, tak skoro vždy bol hráč v rohu. Sú nejaké situácie, kedy nie. Znova hovorím, je to filozofia, ale vo väčšine týchto prienikov, čo viem ukazovať, bude hráč v rohu. Buď tam ostáva, alebo teda sa do rohu uvoľňuje. No a ďalšia vec je, že vždy chceme, aby hráč, ktorý preniká, tak to jeho miesto bolo vyplnené. Vyplnené kvôli tomu, že keď bude dobrá obrana, pristúpia k svojim hráčom, zastaví ma ten hráč, tak to je miesto, kam najčastejšie sa vie prihrať, keď všetci hráči sú pri svojich hráčoch, mňa zastaví v tom vymedzenom území hráč, ja viem zapivotovať a potom vyhadzujem loptu na to miesto. Prečo? Lebo odtiaľ, keď je druhý hráč na tej strane, tak od neho ten obranca ustupuje. Takže ja tam potom viem dať takzvaný ten safety pass. No, ale aký bude teda spacing? Takže, aby sme my vyplnili to miesto, tak ten hráč z rohu ide na 45. Tak, jak som začínal ten spacing. Počkajte, začnem tu. Ten hráč z rohu robí backdoor a títo dvaja hráči
Čiže zo stredu, to je to, čo som kreslil pred chvíľkou, sa posúva na 45 a zo 45 sa posúva do rohu. No a tam, tam máme, aké máme možnosti? Možnosti prihrávky. Samozrejme, keď obranca hráča číslo 1 ustúpi a vypomôže, tak tu máme prvý pás, strela za 3, keď bude stíhať prienik. Druhá možnosť je pás do rohu, tretia možnosť je po backdore, čo vyzerá, že tá prihrávka môže prejsť, nemusí. Veľakrát je ten hráč voľný. Veľakrát je voľný, pretože ten obranca sa častokrát dotáča smerom k lopte a vtedy, keď robíme backdoor, tak je tam voľná prihrávka. Tu alebo potom, to, čo som hovoril pred chvíľkou, zastavia ma, ja zapivotujem a robím tento safety pass na toho hráča, ktorý vyplnil to miesto, z ktorého sme prenikali. Takže to máme. Keď prenikáme do stredu, tie obce máme, dobre. Keď teraz ideme prienik toho hráča do baseline, tak teraz bude to, čo som hovoril pred chvíľkou, čiže chceli sme od hráča, aby ostával v rohu. Samozrejme, dôležité je, aby dodržiaval pravidlo, aby nestal v tej prihrávkovej línii. To znamená, že keď ten hráč bol v tej prihrávkovej línii, tak upravil to svoje postavenie tak, aby sa dalo prihrávať, ale ostával v rohu. Tu aj ten hráč na silnej strane ostáva v rohu a tu je spacing hráč číslo 1. Ide na miesto, kde sa prihrávalo, ten safety pass. A trojka sa posúva do stredu ihriska. Tu práve je jedna z tých možností, že keď teda ten obranca alebo ten útočník je v tej passing line, tak ide vyššie a môže hrať 1 na 1, alebo teda keď nestíha, tak strela. Takže toto máme prieniky zo 45. Je taký spacing, keď máme prienik zo stredu ihriska. Zo stredu ihriska keď prenikáme smerom dovnútra. Teraz ešte tu, čo som zabudol povedať, ale teraz je to vhodné povedať, že kedy vlastne začínajú tí hráči vykonávať ten spacing, v ktorom momente vlastne začnú ten pohyb. Kľudne môžete aj povedať, aj keď je to skôr taká rečnícka otázka, ale môžete kľudne zareagovať. Preto som to zbytočne dlhé nakreslil. Jedno z pravidel bolo, že vlastne začali sa uvoľňovať v tom momente, keď hráč zahájil prvý dribbling. Ako náhle zahájil prvý dribbling, nie predtým preto, lebo keď robil nejaký jab step alebo naznačoval alebo nejaké finty, tak aby sme predtým nereagovali, ale ako náhle začal prvý dribbling, tak ostatní hráči začali vykonávať spacing. A pravidlo bolo, keď je prienik zo stredu, tak hráč na slabej strane. Backdoor. Samozrejme, ten najbližší, čo sme sa bavili. Toto nie, pardon. Tu len sa posuniem ďalej, ale ten najbližší z druhej strany vyplňa miesto. Tento hráč sa posúva na 45. Opäť opakujem, je to o nejakej filozofii. Iný spacing nemusí byť zle. Toto nie je, zďaleka nie je jediná možnosť uvoľňovania sa. Ale teda, keď už potom zvolíme takú filozofiu, tak potom všetci hráči musia pracovať rovnako a tým pádom dosiahneme, že to bude
aj efektívne. Takže to je prienik zo stredu ihriska. A teraz ešte si ukážeme tohto postavenia prienik z rohu ihriska. A to keď bude prenikať hráč, no a to dlhé zbytočne nakreslil, keď bude prenikať hráč do to baseline, ale úplne identické je to, aj keď preniká do stredu, je to identický ten spacing, akurát, že keď máme pivota, čiže trošku iné postavenie, tak vtedy bude tam aj trošku rozdielný ten spacing, ale keď sme z tohto postavenia, tak ten spacing je stále rovnaký a to, čiže najbližší hráč na miesto tam, kde sme prenikali, tento hráč sa posúva na 45 a títo dvaja tam ostávajú. A potom už riešime ďalej, že ako je vykonávaná pomoc zo slabej strany, či je rotácia, nie je rotácia. A podľa toho potom uvidíme aj, že akým spôsobom budeme prihrávať. Takže, keď je tam pivot, to si vysvetlíme za chvíľku, že to bude trošku inak. Takže, to by sme mali z tohto postavenia. Keď sú otázky, tak môžete kľudne aj prebežne písať. Dobre, zatiaľ tu nie sú, nechám si to otvorené. No. Takže, opa. To sme si povedali. Zo 45, áno, aj do baseline, do stredu, zo stredu a z rohu. No, keď máme postavenie hráčov 4-1, tu si povieme aj teda spacing toho pivota a prihrávka na ňo, aké by mal mať uvoľnenie. Znova je to o tom, že ako to budeme čítať toho postavenie tých obrancov, respektíve keď potom dáme pas na pivota, aké sú ďalšie možnosti, čo budeme robiť na slabej strane. A, no a tu je tá vlastne poznámka, čo som už povedal, že vlastne uvoľnenie začína pri prvom driblingu prenikajúceho hráča. Takže urobíme si postavenie 4-1. Dáme si to takto. Tak. Takže máme stred 45-45, roh a pivota dolu. Teraz to neznamená, že ja mám pivota 12-ročného, že má hneď 2 metre a že teraz ja s ním to budem robiť. To nie je dôležité, alebo to vôbec nie je dôležité a podstatné, ale tí hráči sa tam môžu vystriedať všetci. Môj názor je, že teda mali by sme začínať 5-0, z toho postavenia, čo som ukazoval pred chvíľkou a tam sa postupne naučiť ten spacing pri všetkých prienikoch, ale potom postupne by sme mohli prejsť, či už sú to 14 alebo 15 roční, tak prejsť do tohto postavenia a opäť ale tvrdím, že nemusí byť dolu postavený ten pivot, tam sa všetci hráči môžu vystriedať. Takže jedno, ktorý tam bude hrať a myslím si, že tak by sme to aj mali viesť, alebo teda tak sa to snažím ja viesť, že sa všetci hráči vystriedajú. Že neberme to ako pivot, ale je to tá dolná pozícia. Takže, teraz, aké sú možnosti, jedna vec, aké sú možnosti, keď dáme prihrávku na pivota. Teraz, jedna vec je, že ako sa môže ten hráč uvoľňovať, dám obrancu a dám obrancu tu. Čo sa najčastejšie stane, keď prejde prihrávka, možno trošku takto viacej, keď prejde prihrávka do toho dolného postavenia. Veľmi často tento hráč upraví to svoje postavenie tak, že sa otočí smerom k lopte. Takže teraz už má loptu pivot, to sa stáva dosť často. No a teraz, aké sú možnosti uvoľnenia? Jedna možnosť je za hráča, druhá možnosť je pred hráča. Stále sme sa snažili viesť tých hráčov k tomu, aby čítali to postavenie obrancu. To znamená, že keď
sa v momente, keď sa obzrie smerom k lopte, tak by sa mali uvoľňovať do jeho chrbta alebo za jeho chrbát. To znamená, že to uvoľnenie by malo prísť sem. Môže sa stať, že po prihrávke na pivota ten obranca sa otočí takto. Potom je druhá vec, druhá možnosť je toto uvoľnenie. Tu je vidieť aj ten princíp, že chceme prechádzať špicom šesky, špicom vymedzeného územia, aby som sa správne vyjadroval. To je jedna vec. Druhá vec, atakovať kôš. A až vlastne, keď sa niekde sem dostávame a nedostávame prihrávku, tak potom môžeme niekam ďalej pokračovať. Ale toto je jeden z tých kľúčových bodov, čo môžeme učiť od malička, nie presne takýmto cvičením alebo nie presne takýmto postavením, ale tým, aby vedeli reagovať dokonca v prípravke. Hrami sa to dá, aby vedeli reagovať na to, že keď sa ten hráč otočí, tak v tom momente my sa chceme uvoľňovať, jednoducho povedané, tam, aby to nevidel. Znova, aby mal ťažšiu možnosť nás ubrániť. Respektíve, aby mal horší, respektíve ťažší ten close-out. No a znova potom už tu platia tie pravidlá. Ako náhle sa on otočí a ja sa začínam uvoľňovať sem, tak už platí to, že idem, to len na preopakovanie, že idem šprintom, že robím posledné dva kroky slajdom a v momente, keď ja už dostávam prihrávku, tak som v perfektnom postoji na to, aby sme vedeli vystreliť za tri alebo aby sme vedeli ďalej prenikať. Takže to je možnosť uvoľnenia toho hráča po prihrávke. Ja znam obranca úplne preč. No a pravidlo na slabé strane, dobre. No. A teraz. Aké máme možnosti spacingu alebo uvoľňovania sa toho pivota. Teraz, keď prenikáme, dajme to zo stredu, keď prenikáme do tejto strany, tak jedna vec je, že podľa postavenia obrancu, samozrejme, aby sa dodržali pravidla aj passing line a tak ďalej, tak ten hráč buď ostáva, alebo vystupuje niekde tu, ale netvrdím, že je správne, či má urobiť ešte krok dole, alebo krok nižšie, alebo má presne ostať. Ja si myslím, že hlavne od malička by sme mali učiť to, že niekam presne sa má postaviť, ale má sa postaviť tam, aby sa mu dalo prihrať. To znamená, alebo uvoľniť sa tam, aby sa tomu hráčovi dalo prihrať. Ale najčastejšie to vychádza tak, že niekde tu, prečo? Pretože ten obranca zo slabej strany je tu na výpomoc. Čiže ja keď ostávam, tak predsa len skôr má možnosť ma ubrániť. Ale keď je niekde sem, ten hráč sa ešte otáča, ešte aj tie ruky smerom takto, lebo ide na výpomoc, tak je ľahšia prihrávka. A čo som podobnú prednášku Nenada Truniča videl, tak on tvrdil, že oni učili hráčov, okrem tohto spacingu, čo si ukazujeme, tak oni učili hráčov to, aby do tých nejakých 14 rokov prihrávali túto konkrétnu prihrávku, aby prihrávali o zem, vždy o zem. Lebo ten argument bol, že najčastejšie tí hráči pri tej výpomoci zdvíhajú ruky hore, tak aby ten pás išiel o zem. Potom, samozrejme, je to časom potom aj o tej selekcii prihrávky, o tom výbere, prípadná nejaká finta a tak ďalej. To je znova ďalšie rozvíjanie tej individuálnej taktiky, ale tlačili sme proste hráčov a hráčky, aby tu prihrávali dole, respektíve, keď ten hráč nepristúpil, alebo teda pristúpil a môj obranca nestíhal tento, tak tu práve on tvrdil, Trunič tvrdil, že nechceli nikdy, aby zakončovali nejakým floutrom alebo z jedného kroku, keď prichádzala výpomoc, ale skôr, aby vždy zastavovali na dve nohy z toho dôvodu, aby vedeli prípadne vystreliť,
my vieme tam urobiť potom to, že a tým, že máme trošku povolené to pravidlo posledné roky o tom nultom kroku, tak vieme zastaviť, vieme vykročiť, zakončiť z druhej strany a tak ďalej. Čiže vždy tu tlačili hráčov, aby zastavili na dve nohy, vieme aj zapivotovať, vrátiť safety pass, vieme vystreliť a tak ďalej. Takže to je to jedno uvoľnenie. No a druhá možnosť, ktorá je pri prieniku sem, znova je možnosť aj taká, videl som aj taký spacing, že ten hráč išiel, že ostal na tej strane, ale vystupoval trošičku ďalej. Ja som tlačil hráčov a hráčky proste stále. Čo už potom príde ďalej vo vyššom veku je už druhá vec, kam sa potom chceme dostať, ale vždy som tlačil hráčov, aby popod alebo respektíve poza dosku sa uvoľnili sem. Aby neišli sem, blízko pri doske, ale trošku vyššie to, čo som ukazoval pred chvíľkou, kvôli tomu, že to pravidlo, že pri tých prienikoch sme vždy tu chceli mať hráča, tak to tu vychádzalo tým, že tento hráč vystúpil, tak vedeli sme pokračovať s tým ešte jeden dribling a vedela ísť prihrávka aj sem na pivota, ale vedela ísť prihrávka aj sem, respektíve pri výpomoci a nejaké rotácii potom už nejaké aj ďalšie prihrávky. Ale toto bolo také základné, tento dôležitý spacing, aby ten hráč vystúpil trošku vyššie a tento hráč ostával v rohu, aby sme teda vedeli prihrať aj na pivota. Táto to je pár dobrých cvičení a vlastne aj hráčky, keď som zobral, že len prvý rok sme mali, teraz sme spolu trénovali, tak vlastne toto, keď sa naučili, veľmi veľa bodov dávali aj hráčky, ktoré možno trošku neskôr začali trénovať, takže bolo to pre ne ťažšie, ale toto uvoľnenie, keď sa tu naučili, tak bola tá prihrávka a zakončenie jednoduchšie. No a podobné je vlastne, by som povedal, že až identické, že keď sme prenikali, no to jedno, nechám tu hráča, to nie je teraz podstatné, že keď sme prenikali do baseline, tak ten hráč vystupoval niekde až sem. A keď sme prenikali do stredu ihriska, tak znova platilo, že poza dosku na túto stranu neišiel až vozy medzeného zemi, ale niekde sem a častokrát tu bol voľný. Takže to je toto uvoľnenie. No a cez špic, to sme si povedali. Dobre. Ešte jednu možnosť, ktorú máme potom časom, myslím, že 14-15 ročný už kľudne, keď sa bavíme, ale len o clone bez lopty, alebo na hráča bez lopty. Takže toto vrátime, toto postavenie. No a tu máme tú druhú možnosť, že keď je pás na pivota, už má teda loptu, tak tu ešte sú možnosti na tejto silnej strane, respektíve na strede, že veľmi dobre efektívne je, pretože tieto pozície väčšinou sa preberajú, tak robiť clonu na tohto hráča a potom rotácia dolu, respektíve tento hráč tú clonu využíva a ide niekde na 45, respektíve slabá strana, už má pivot loptu, slabá strana, to isté. Tam tu budú tí obrancovia ustúpení, respektíve už budú pomáhať. Tak clona buď zo 45 do rohu, alebo teda opačne. Opa, to som čo urobil, dvoja vlastne obrancovia. Alebo teda z rohu na 45. No a tu sú ešte tie možnosti,
ktoré závisia tiež samozrejme od toho, ako bude reagovať obrana. Ako náhle prichádza výpomoc, ten pas. Pardon. Preto chceme, aby tí hráči tam ostávali. Príde výpomoc, tak pás ide sem. Výpomoc, rotácia. Už vlastne len začína ten pohyb tej rotácie dolu. Tak pás sem. A to nehovorím ešte o tom, ten safety pass. Safety pass na toho hráča, ktorý prihrával potom. Takže, to máme. Uvoľnenie. Na slabej strane teda, aký by mal byť spacing, že tam chceme, aby tí hráči tam ostávali aj v rohu, aj na 45. Dobre. Toto by bolo všetko k tomu základnému spacingu, aj z postavenia 5-0, aj z postavenia 4-1. No, prosím vás, ak sú nejaké otázky k tomuto, zapnem si ten chat, tak kľudne píšte. Ja sa len musím trochu napiť. No, a teraz by sme sa dostali k cvičeniam. Cvičenia vlastne vychádzali z toho, ako chceme, ako máme filozofiu toho spacingu. Že aké máme pravidlá, kam chceme, aby sa hráči uvoľňovali, tak podľa toho si treba tie cvičenia aj trochu prispôsobiť. Aby robili to, čo reálne budú robiť v tom zápase. Jedno veľmi dobré cvičenie, ktoré sme aj na kempoch robievali. Tak to. No, a tu sme mali zástup hráčov. Každý mal loptu. Tréner bol tu. No, a teraz. Začínali sme prihrávkou na trénera. No a tu je tá situácia, ktorú som hovoril. Proste neexistovalo. Nepustili sme cvičenie ďalej, pokiaľ tento hráč neprihral ľavou rukou. A keď tak dbáme na tom, pri každom cvičení neexistuje, že za nejaké 2-3 mesiace to nebudú robiť automaticky. Ja nehovorím, že to budú robiť úplne správne a že budú vedieť prihrať pod tlakom, ale nesmieme dovoliť, aby prihrali inou rukou. A zvládajú to bez problémov. Vždy to budem porovnávať, čo aktuálne trénujem tých 12-13 ročných chlapcov, úplne bez problémov. Netvrdím, že každý to urobí dobre, ale tou ľavou rukou musia prihrať. No a teraz ten hráč po prihrávke, znova tá individuálna taktika, že kedy má začať ten spacing, uvoľňovanie, takže tento hráč, ako náhle letí prihrávka na trénera, v tom momente pravidlo, alebo teda ten princíp čítaj, reaguj, v tom momente začína prienik rovno na koš. Po prvom driblingu, tak ako sme si povedali, keďže chceme dodržať to pravidlo, po prvom driblingu ten hráč sa uvoľňuje niekde smerom k kuželu. Dostáva prihrávku od tohto hráča a začíname to cvičenie tak, že robí prienik do stredu a zakončuje a ten hráč po prihrávke hneď pokračuje spacing do rohu, dostáva prihrávku od nás, od trénera. A teraz už je na nás. Väčšinou som to robil tak, alebo sme to robili tak, že ten hráč, čo prenikal do stredu, tak zakončuje ľubovoľne. To je jedno, že či zastaví na dve nohy, alebo pravou rukou, alebo ľavou rukou, alebo z jedného kroku, alebo zastaví a zakročí. To je jedno, ako si zvolíme. Ale aby sa zbytočne nezrážali, alebo nezavadzali si, tak ten hráč z rohu po prieniku urobil iba, môže pridať samozrejme jump step, finta a tak ďalej, ale robil iba prienik, zastavoval na dve nohy a odtiaľ to strieľal. Tento zakončoval, tento strieľal. Takto sme urobili pár kolečiek. Znova, čo sú možno úplne bežné veci, nesúvisí to so spacingom, ale myslím si, že my vždy by sme mali zadať tým hráčom, že to cvičenie urobíme trikrát, keď
ten hráč má už to robiť štvrtýkrát, tak zakričí tréner, máme alebo niečo, ale proste, že toto máme dané, aby tí hráči vedeli, čo ideme robiť, koľko to budeme robiť a že potom ideme ďalej. Takže druhá varianta je tá, že je prienik, taký istý, spacing, no predtým pas na trénera a teraz robíme prienik do baseline, tento hráč do baseline, tento hráč po prihrávke. Oni boli títo asi trošku vyššie, ja som to nakreslil nižšie, sa uvoľňoval smerom za trojku, dostáva pas od trénera a takisto už je na nás, že či robil prienik alebo len jeden dribbling strela, alebo akú formu zakončenia, ale proste hneď po prihrávke sa museli uvoľňovať. To je ďalšia dobrá forma pri cvičeniach, že nie je to len o tom, že ten dal prihrávku a odíde preč, ale že dal pas, uvoľňuje sa ďalej a znova vykonáva nejakú činnosť. Takže to je ďalšia možnosť. No a potom sme prechádzali do toho, aby to bolo aj o tom, že čítaj a reaguj, že tento hráč, neviem, či vidíte aj ten kurzor, dúfam, že áno, tak ten hráč pri tom kúželi pri nás, pri trénerovi, on sa rozhodoval po nejakých ďalších kolečkách, kam pôjde. A ten, čo mu prihrával, tak ten sa potom ďalej musí už rozhodnúť podľa toho, že akú činnosť vykonáva, alebo kam teda preniká ten jeho spoluhráč. To znamená, že on sa rozhodol, že ide do baseline, tak ten, čo prihrával, ide hore. Keď sa rozhodol, že ide do stredu, tak ten hráč išiel do rohu. Čiže znova sme pridali potom rozvoj tej individuálnej taktiky pri tom uvoľňovaní. To znamená, že ten hráč sa rozhodoval nie na základe toho, čo sme povedali, že ako to cvičenie bude vyzerať alebo ako budeme vykonávať, ale to reagoval na pohyb toho obrancu. To je celkom také možno aj komplexné cvičenie, ale veľmi ho mám rád a je, myslím si, že veľa tých vecí, ktoré potrebujeme nielen pri tom spacingu, tak zahŕňa to cvičenie. Takže to máme jednu možnosť. Z tohto sme potom robili aj tak, že títo hráči nemali loptu, túto sme už kúžele nedali a ako náhle ten hráč číslo 1 začal prenikať, hráč číslo 4 robil spacing, bola vyhodená lopta, ale ten hráč išiel rovno za tým hráčom, ktorému prihrával a hrali 1-1. Takže to máme ďalšiu možnosť a to 1-1 sa dá potom aj z tých rôznych iných cvičení na spacing, že proste nebudú len tí hráči zakončovať, ale budú hrať z tohto 1-1. To máme túto možnosť. Ďalšiu možnosť na cvičenia tieto, ktoré potrebujeme, je aj toto cvičenie, že dáme hráču iba na jednu stranu a teraz tento hráč znova je na nás, ako sa rozhodneme, či robí fintu, či robí jump step, či robí otvorený, zatvorený, ale proste preniká rovno na koš, tento spoluhráč, spacing do rohu, samozrejme, dodržiavame, teraz driblujúci hráč, dodržiavame to, že mal by mať ramena natočené na koš, mal by sledovať koš, lebo častokrát sa stáva, keď to robíme prvýkrát s hráčmi, že tí hráči už pozerajú na toho hráča a ešte idú takým spôsobom, že už sú pripravení mu prihrať. Takže atakujem koš, ramena otočené na koš, hlava hore, sledujem koš a kľudne tu môžeme časom prihrať. Skúšali sme to aj s tými 12-13 ročnými a boli takí, čo to zvládli skoro bez problémov, ale teda robili sme to predtým aj trošku individuálne, že možnosť tej prihrávky, aká tam je, tak môže byť ten backhand pass, čiže ja budem vlastne pravou rukou do vonkajšej strany zápestím prihrávať na toho spoluhráča do rohu, túto prihrávku, alebo potom môžem prihrávať aj tak, že dvomi rukami vyskočím a tak prihrávam. Inak tá prihrávka dvomi rukami je trošku možno aj zanedbávaná
možno sa to aj bojíme robiť s tými hráčmi, ale keď to robíme od začiatku a oni sa naučia tú techniku, tak podľa mňa je to veľmi dobrá prihrávka a nebojme sa to robiť. Nebojme sa to robiť aj skore. Ja nehovorím, že to budeme robiť v prípravke, tam nejaké prípravné cvičenie na to, ale už potom od tých 12-ročných to kľudne môžeme robiť. Ale z začiatku, keď to robíme, kľudne môže byť aj prihrávka dvomi rukami. Čo bude nasledovať ďalej? Tento hráč po prijatí prihrávky preniká do stredu ihriska a zakončuje. A ten hráč, ktorý mu prihrával po prieniku, tak ten sa uvoľňuje sem, do rohu. Ale chceme od toho hráča, aby stále bol v takom otvorenom postavení, aby si pýtal loptu dvomi rukami, aby mohol dostať prihrávku. A to je častokrát taký ten, toto neviem, či konkrétne je safety pass, ale po tom prieniku do stredu z toho rohu, tí obrancovia sú tak ustúpení, že tam častokrát prejde tá prihrávka časom. Takže ten hráč bol pripravený na to, aby mohol dostať prihrávku. Môže potom vymyslieť aj tak, samozrejme, že v tom zástupe 7-8-9 máme lopty a môže ešte tam jedna prihrávka a tak ďalej. Ale pri tomto cvičení by som to možno nerobil, aby išlo trošku rýchlejšie. Takže to máme ďalšiu možnosť spacingu. Podobné môžeme robiť aj na opačnú stranu. Tak isté, čo bolo teraz, zo 45 do rohu, ale my môžeme aj opačne. Keď si predstavíme, že chceme dodržať pravidlo, aby sme neboli v passing lane, tak tu môžeme spraviť aj, že prienik do stredu, zmena smeru, prienik do baseline a tento hráč, aby nebol v passing lane, tak vystúpi trošku vyššie, pas, prienik a tak ďalej. Môže byť znova, ako som hovoril, že kľudne môžu byť aj tu ďalšie dve lopty a tento hráč, keď prenikne po prihrávke, čo mi to vyskakuje, prenikne po prihrávke dovnútra, tento sa môže uvoľniť na jeho miesto, to už môže sa uvoľniť hore, to už je potom jasné, ale ten základ, aby sme možno učili, a my sa tu kľudne môžeme aj postaviť, aby sme učili tých hráčov, aby neboli v passing lane. Čiže my sa postavíme tu, keď náhodou ten hráč začne trošku vyššie, a my sa postavíme tu, aby on išiel buď sem, alebo ešte trošku vyššie a tak ďalej. Ale proste, aby sa naučili čítať a reagovať. Jedna vec je technika, druhá vec sú skills a neviem čo, ale ďalšia vec je, aby to vedeli využiť, aby vedeli prečítať postavenie toho obrancu a zareagovať. Dobre. Potom ešte tu mám takéto cvičenie. Čiže teraz máme hráčov v strede s loptami. Teraz majú lopty úplne všetci a títo hráči, dobre, možno je keď je to nejaká ďaleká prihrávka, tak už pri tých 13 ročných by to nemala byť ďaleká prihrávka. 13-14 to už vôbec nie. Tak. Tu si dáme dva kužele. Ide sem a sem. Tak. A začali sme toto cvičenie prihrávkou na trénera. Uvoľnenie tohto hráča. Tak. On dostával ale pas od tohto hráča. A teraz, po prijatí prihrávky, robil prienik do stredu ihriska. Tento hráč sa posúval ďalej. A už bola vyhodená lopta. A tu už môžeme, či už prienik, zakončenie, ľubovoľné, alebo teda strela. A tento hráč po prihrávke, tak aby hneď po prihrávke mohol reagovať ďalej,
tak tu už sme mohli určiť, že buď išiel hore a od nás dostal prihrávku, alebo išiel sem a odtiaľ prienik. Proste tieto činnosti, ktoré chceme do budúcna, aby boli zautomatizované, aby tí hráči proste nečakali na to, že niekto niečo urobí, ale proste aby prenikali, aby hrali jedna na jedna. A z tohto môžeme ešte, keď chceme trénovať ten safety pass, že chcem ísť na to miesto, odkiaľ preniká môj spoluhráč, čiže znova to isté cvičenie, prihrávka na trénera, vybieham, prihrávka ide od spoluhráča a v tomto momente tento hráč preniká do baseline, jeho spoluhráč ide na jeho miesto a tu je ten safety pass naspäť na toho spoluhráča. Tu je ale dôležité, tu na tom prvom písmene pri vymedzenom území je dôležité, aby ten hráč zastavil na dve nohy, aby si mohol vybrať, ktorá je pivotová, ale ja sem dám teraz obrancu, lebo má ruky, ale chcem vám ukázať, toto dám všetko ostatné preč, ale chcem vám ukázať, že ako by mal ten hráč pivotovať, to znamená, je to obranca, som si toho vedomý, čiže keď prišiel sem a zastavil na dve nohy, tak aby sa otáčal na tej vonkajšej nohe sem a potom odtiaľ to tlačili hráčov, aby jednou rukou prihrávali na toho spoluhráča. Čo sa tu vytvorí? Vytvorí sa to, že keď je pri tom útočníkovi, sekundu, obranca, tak on tou pivotovou obrátkou dosiahne to, že bude tá lopta, ja neviem, meter, potom pri trošku väčších hráčov aj meter a pol od toho hráča a máme dobrú prihrávku von. Lebo častokrát z začiatku, a keď to budete robiť, tak to uvidíte, že častokrát z začiatku tí hráči sa budú otáčať opačne sem do obrancu, čo nám vytvára potom väčší tlak na loptu a ťažšie sa prihráva. No a z tohto sa už dá vymyslieť proste rôzne, či už do rohu, či už hráčov dáme do rohu a odtiaľ budú robiť backdoor, ktorý som ukazoval predtým. Takže tie možnosti máme rôzne. Ale teraz prejdeme na také cvičenie, že kde už budeme hrať aj 2 na 2. Rozmýšľam, že najprv vám ukážem toto cvičenie, lebo to musíme naučiť toho hráča. A to je moje celkom obľúbené cvičenie, celkom dosť. Tu máme tri zástupy, 45, 45 a pod košom. Pod košom máme o jednu loptu menej, ako je hráčov. A tu na pravej strane má každý loptu. Tak. Teraz tu sme potom vymýšľali také, že prienik do stredu, zmena smeru, ale čo je podstatné, tak nakreslí to tak ten základ. Prienik do baseline, spacing hráča, áno, máme pravidlo, že chceme, aby ten hráč bol v rohu. A tento hráč robí ten spacing, o ktorom som hovoril, ten akože potom v budúcnosti pivot. A teraz ten prenikajúci hráč sa rozhodne. Keď prihrá na pivota, tak ten prvý, ktorý je s loptou, ten prihrá do rohu. A robili sme to ako, z začiatku to robíme tak, že budeme mať iba dva zástupy, 45 a v rohu, ale potom to môžeme robiť aj ako súťaž, už s trošku vyspelejšími, to môžeme robiť aj ako súťaž, to znamená, že musí padnúť aj ten koš spod koša a aj tá trojka z rohu. Keď máme mladších hráčov, tak môžeme to trošku to upraviť tak, že oni pôjdu niekde sem a budú strieľať za dva. Ale potom chceme ten spacing za trojkou a chceme strieľať za tri časom, takže keď padne koš spod koša a keď padne trojka, musia padnúť obidva koše, v tom momente je bod pre družstvo. Tu je koľko? 9 hráčov,
Dá sa to teoreticky robiť aj s nejakými šestimi, siedmimi a môžeme to robiť na dvoch košoch a teraz ideme, keď padnú tie dva koše, tak je bod, hráme do troch, do štyroch, do piatich. Je to veľmi dobré cvičenie aj na to, že sa tí hráči bavia a je taká súťažná atmosféra. To je jedna možnosť. A druhá možnosť je, že keď ten hráč sa samozrejme rozhodne, že prihrá do rohu, tak ten prvý zástupe pod košom, čo má loptu, prihrá na toho, ktorý sa uvoľňoval spod koša a znova platí. Obidva koše sú koš. A teraz striedanie hráčov je také, že ty pod košom, respektíve môžeme to spraviť aj tak, že ostávajú v tých zástupoch všetci a potom je druhá varianta, že sa vymeníme, že z tej pravej strany 40 idú pod koš, títo idú na ľavú stranu 45 a títo sa posunú sem. A vlastne to je to, čo som hovoril, že všetci hráči sa vystredajú na všetkých pozíciách. Môžeme to robiť doprava, môžeme to robiť doľava a tak ďalej. Takže toto je ďalšia možnosť, ktorú máme. No a potom môžeme pridať to cvičenie, ktoré som hovoril, že už pôjdeme 2 na 2, čiže dáme hráčov do stredu. Nakreslím iba takto. Takto a takto. A tu dáme do brancov. Počkajte, dáme tak, aby to už sme dali správne. Tak. Zapojíme sa aj my. No, tento hráč na strede má loptu, aby som dodržal, že sme za trojkou. Trošku upravíme. Tak, dáme nejaké 2-3 prihrávky. Môžeme začať tak, že hráč má loptu, potom dáme len dve prihrávky. Takže začíname prihrávkou na trenera. A tí hráči upravujú svoje postavenie podľa toho, kde je lopta. Čiže posuniem sa, znova, samozrejme podľa filozofie. Posuniem sa, potom keď tréner prihrá naspäť, znova sa posuniem sa a tak ďalej. A buď teda určíme počet prihrávok, alebo hráč hneď preniká. No a tu nám vznikne to, že trénujeme ten spacing toho hráča v dolnom postavení, to znamená, ja budem prenikať sem, je tu výpomoc, tento buď ostáva podľa toho, keď sa mu dá prihrať, alebo ide trošku vyššie, alebo opačná možnosť, že idem sem, tak potom toho hráča, to, čo som hovoril, popod dosku, poza dosku, na druhú stranu, tu je help, pas o zem. Pas o zem je jedna vec, ale druhá vec, snažil som sa, čo som nepovedal, tak tlačiť hráčov, aby prihrávali. Neviem, či to má nejaké pomenovanie, možno mi poviete, ale prihrávať len tak, akože od pása smerom dolu, len akože takéto podanie, ktoré bolo celkom efektívne, ale keď to začíname, tak prihrávka o zem jednou rukou určite. Takže, a to máme 2 na 2 a môžeme určiť, teda hovorím, počet prihrávok, koľko si dáme medzi trénerom a hráčom, alebo neurčíme počet prihrávok a v momente, keď sa hráč rozhodne, tak začínajú hrať 2 na 2. Postupne môžeme urobiť presne to isté, ale pridáme ešte jedného hráča a to do rohu. Dobre, približne. A to do rohu a môžeme hrať 3 na 3. A znova, aký chceme mať spacing? Najprv to môžeme určiť, potom to necháme na hráčov, alebo je filozofia aj kľudne, že môžeme to nechať aj iba na hráčov. Takže potom už riešime, je prienik, či je pomoc, aby som nebol v passing line, že kam idem, keď je tu pomoc niekde, tak idem sem. Keď je tento hráč v passing lane, respektíve keď tento stihne ešte pristúpiť potom k tomu hráčovi, takže že kam sa posúvam,
Nemyslím si, že je úplne vhodné presne hovoriť hráčom alebo im určovať presne, že teraz prídem, že ale ty si sa mal postaviť o 10 cm viacej. Nie, práve že skôr. Postav sa sem, pozri sa. Tam je obranca, dá sa ti prihrať, nedá sa ti prihrať. Kam by sa postavil? No, postaví sa nižšie, postaví sa vyššie a tak ďalej. Takže znova proste, aby čítali pohyb obrancov, reakciu obrany a podľa toho upravili to svoje postavenie v útoku. Podobné cvičenie, ale už 4 na 4. 4 na 4. Bude to znova s trénerom, tak nebudeme oddychovať samozrejme. Budeme aktívni na tréningu. Takže pridáme aj toho hráča v dolnom postavení. No a teraz dáme niekde približne obranu. No a teraz znova. Aby sme nemali len, že tento hráč bude reagovať alebo bude prenikať tam, kam chce, ale aby sme naučili alebo zdokonalovali reakciu toho hráča alebo čítanie reakcie, teda čítanie pohybu obrancu, aby sme zdokonalili jeho reakciu, tak my sa môžeme postaviť sem za toho hráča s loptou. Znova sem pridám, akože je to tréner, ale pridám sem obrancu len kvôli tomu, alebo to urobím takto, že proste niekto pozrie a bude hovoriť, že tam je obranca. Takto budem mať ruky. Myslím, že to chápeme, že ja mám, že tréneri máme takto vystrečené ruky do strán a teraz. Alebo môžem mať tie ruky aj dole, ale teraz ja sa načiahnem k tomu obrancovi, útočník to nebude vidieť. Čiže ja sa napríklad načiahnem sem, ten obranca mi podáva ruku a to znamená, že ten obranca musí reagovať na to, že OK, je tu vysoko, tak ja začínam prenikať do tejto strany. Respektíve, ako náhle ja sa postavím, vystrčím túto ruku, obranca sa dotýka sem a ja viem, že budem prenikať sem. No a potom samozrejme už to vychádza z tej našej filozofie, že aký bude spacing. Či chcem ísť do rohu, či chcem ísť sem, či sa tento hráč posúva, alebo potom ide sem. To už záleží od tej našej filozofie. To, čo som ukazoval, keď prenikáme do stredu, tak áno, chceme, aby tento hráč pokračoval po poddosku, na druhú stranu, chceme mať hráča v rohu a tak ďalej. Takže máme zapojenú aj reakciu, že vlastne ten útočník s loptou, ktorý začína, tak reaguje na pohyb obrancu. Napríklad po close-oute, že ten hráč vystúpi trošku viacej, že zdvíha ľavú ruku, vystúpi ľavou nohou dopredu, tak mu preniknem do druhej strany a tak ďalej. Čiže znova nutíme toho hráča, aby čítali a reagovali. A to je všetko, čo mám z týchto cvičení. Samozrejme, dá sa vytvoriť iné. Ja som chcel skôr, okrem toho, že porozprávať sa o tom spacingu, o tej individuálnej taktike, o uvoľňovaní, tak možno niektorí poznáte všetky tie cvičenia, možno niekto pozná jedno to cvičenie, ale skôr to, že nejaký nápad, z ktorého vám potom napadnú ďalšie veci, ďalšie cvičenia, ale vždy si myslím, že by sme sa mali snažiť dobre, v začiatku robiť viac menej všetko s tými hráčmi, ale potom takú, ako máme filozofiu, to, čo chceme, aby tí hráči potom aj v tej kolektívnej taktike vykonávali, tak aby sme také cvičenia aj vytvárali a také cvičenia na tom tréningu robili. Takže asi toľko k tomuto z mojej strany. Sú aj nejaké otázky? V čete nevidím nič. Počkajte, toto dám preč. Toto dám preč. Znova platí,
znova platí to, že je to jedna z možností, je to jedna filozofia, ktorá, myslím si, respektíve myslím si, že každá filozofia, ktorú má trenér, tak keď bude ju budovať od začiatku, tak každá filozofia je dobrá. Len teda by sme to mali budovať s tými hráčmi pekne postupne od začiatku. Myslím si, že tie cvičenia čítaj a reaguj, vizuálny nejaký podnet, ale aj tieto spacingové cvičenia my kľudne môžeme robiť aj už v prípravkách, kde vlastne môžeme hociakou nejakou naháňačkou docieliť to, aby ten hráč, že napríklad môj spoluhráč prichádza ku mne, tak ja musím tam odbehnúť a tak ďalej. Že už tam môžeme vytvárať nejaké návyky správneho spacingu, aby sme reagovali na to, čo sa deje na ihrisku okolo nás. Tak aj všetky druhy vlastne naháňačiek, ktorých je milión, tak vlastne nám už vytvárajú nejaké také, nejaké základné návyky. Takže máme nejaké otázky, kľudne môžete aj, nemusíte písať, môžete aj povedať. Vôbec nevidím svoju myš. Takže ešte dáme nejakú minútku, dve, keby niekto chcel sa niečo spýtať. No a čo sa týka potom tej ďalšej prednášky, ktorá bude vo štvrtok, tak možno bude trošku kratšia tá teória. Teraz niekto zapína mikrofón. Alebo chce sa spýtať, alebo čo sa deje? No, tá bude zameraná na obranu tranzície, ale skôr cvičenia a cvičenia aj 1 na 1, 2 na 2 zamerané na to, aby tí hráči vedeli reagovať, že keď doútočia, automaticky majú ísť brániť, čo je akože tak ľahko povedaná vec, ale nie je to úplne také jednoduché. Takže tak, takže keď nie sú ďalšie otázky, alebo keď sa o niečom chcete pobaviť potom individuálne, nie je problém. Hovorím, že ja sa to snažím učiť takto, ale tie filozofie sú, je ich milión a sú rôzne. A myslím si, že každá je do určitej miery správna. Takže, keď nie sú žiadne otázky, tak ďakujem za pozornosť a vidíme sa vo štvrtok. Pekný večer ešte a majte sa.